Ahojte, tu vaše OKR Moto, váš oficiálny predajca a servis strojov CF Moto. No a krátky rozdiel medzi traktorovou 1000 G3 a Euro 5. Začneme traktorovou. Traktorová, keď sa pozrite, v strede nesvieti svetlo. No a ďalší rozdiel. Máte brzdu prednú na ľavej strane, no a máte výkon obmedzený do 63 km za hodinu. Sedím na Euro 5 alebo Euro 5 plus verzii. Vidíte, svieti v strede svetlo, takisto vzadu svieti ten LED v strede, ten asi neuvidíte takto. No a obrovská vec, ktorá je aspoň veľmi dôležitá pre tých, ktorí jazdia na motorkách, máte prednú brzdu na pravej ruke, máte výkon neobmedzený, čiže táto štvorkolka by teoreticky mohla jazdiť aj 140. Bez obmedzenia. Čiže záleží na vás, ktorú si štvorkolku vyberete. Využite akciu OKR Moto od 1.4. do 34. Keď sú akcie na tieto skvelé a vynikajúce štvorkolky, volajte, hľadajte OKR Moto. Všetko viazne už len na vás. My sme prichystaní. Ahojte, čaute.